Vážené dámy, vážení páni, dovolujem sa privítať vás tu vo Zvolene na tomto neurologickom dopravnom bode, čo sa týka dopravy v meste Zvolen. Túto tlačovú konferenciu zvolalo vedenie BBSK kvôli tomu, že sa plánuje veľká investícia práve na tomto mieste. Zvolen získa to, po čom dlhé roky volal, a to je kruhová križovatka v tomto mieste. Zatiaľ sú teda naplánované podľa našich informácií finančné prostriedky do rozpočtu. Rozpočet by sa mal schvaľovať už budúci pondelok. No a bližšie by nám o tomto pravdepodobne už vedel, alebo viac by nám o tom vedel povedať priamo pán predseda BBSK Jan Lunter, ktorého tu medzi nami vítam. Po ňom sa vám prihovorí aj pani primátorka mesta Zvolen Lenka Balkovičová. Pán predseda, nech sa páči. Dobrý deň prajem. Môžem povedať, že dopravu a cesty vnímame veľmi, veľmi, že sú to dôležité neurologické body, ktoré našu spoločnosť kreujú a vôbec celá spoločnosť nás vníma najmä podľa stavu ciest. Lebo pokiaľ cesty nie sú v poriadku, tak nikto sa nemôžeme dobre cítiť. A my chceme do konca roku 2020 zrekonštruovať zodpovedne 300 kilometrov ciest a 120 mostov. Ale okrem toho sme sa rozhodli aj zrealizovať určité kruhové objazdy. A mňa veľmi teší, že Zvolenčania sú veľmi šikovní. Pani primátorka aj v čase, kedy nemohla tušiť, že prostriedky budú, tak pripravila projekt, o ktorý sa môžeme oprieť a môžeme ho zobrať, oprieť sa oň a spraviť rekonštrukciu tejto časti, tejto cesty k tretej triedy, ktorá, ako vidíme, že sa križujú tu dve cesty, ktoré sú dosť významné z hľadiska na dopravu. Keď sa pozrieme, tak naozaj každú chvíľku prechádza množstvo aut, ktoré sa tu križujú. A dôvod, prečo je to treba riešiť, tak aj kvôli tomu, že tých havarí tu už bolo naozaj dosť. A dokonca aj takých vážnych havárií. Takže áno, začiatkom roka chceme súťažiť o dodávateľa. V polovici budúceho roku chceme sa pustiť do realizácie a na konci roka 2019 verím, že tu bude stať kruhový objazd, ktorý vyrieši tie problémy, ktoré sme doteraz mali. Musím pochváliť všetkých, aj pani primátorku, ale aj poslancov, lebo od prvej chvíli, ako som na úrade, tak všetci komunikujú kruhový objazd. Nosia to na svojich pleciach ako ťažobu z minulých období, kedy sa neinvestovalo. Verím, že je to už tretí projekt, ktorý robíme. Prvý bol Borová hora, ktorú sme odovzdali do správy majetku mesta. Takisto to boli mnohé diskusie, akým spôsobom to prevedieme, a previedli sme to. Druhá aktivita je stále rozbehnutá, to je škola Zvolen Sekier. A toto je tretia akcia, ktorú sme za ten čas, čo sme na župe, dokázali spolu s mestom, s poslancami a s pani primátorkou zrealizovať alebo minimálne pripraviť sa a do budúcna to aj dotiahnuť. Ja vám prajem všetkým krásne popoludne. Ja by som chcela vyzdvihnúť takú skutočnosť, že príchodom nového pána predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja nastala veľmi úzka spolupráca medzi mestom Zvolen a Banskobystrickým samosprávnym krajom. Naozaj Borová hora je už na liste vlastníctva asi 2 týždne mesta Zvolen. Začínajú sa plniť ďalšie projekty a ja som veľmi rada, že ako prioritu si práve pán predseda zobral vybudovanie kruhového objazdu v tejto križovatke, ktorá sa stala veľmi nebezpečným miestom pre dopravu v meste Zvolen. Rozdelili sme si úlohy tak, že mesto Zvolen pripravuje, projektová dokumentácia už existuje z minulých volebných období, teraz sa prepracováva na aktuálny stav, ktorý potrebujeme. Ďalej mesto Zvolen zabezpečuje majetkoprávne vysporiadanie pozemkov od Hypernovy, zhruba 1000 m2 je potrebné získať.
na to, aby sme získali stavebné povolenie na rekonštrukciu kruhového objazdu, alebo teda celé križovatky. No a Banskobystrický samosprávny kraj na rok 2019 zapracoval do rozpočtu peniaze na realizáciu tejto križovatky, pretože cesta je v správe Banskobystrického samosprávneho kraja, a teda mesto Zvolen nemá tú kompetenciu tú križovatku vybudovať. Čiže ja vyzdvihujem spoluprácu, ktorá je medzi oboma samosprávnymi celkami, a tu sa ukazuje aj výsledok, že keď sa chce, tak to ide a ide to rýchlo. Takže ďakujem aj poslancom Banskobystrického samosprávneho kraja, pánovi predsedovi a celému týmu odborníkov, že tak rýchlo postupujeme vpred. Ďakujem. Ja chcem ešte poďakovať poslancom. Tak môžem. Poďte pekne sem vy dvaja, nezašívajte sa, poďte. Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni. Hoci sme my s kolegom Košíkom mali kruhový objazd ako kľúčovú záležitosť nášho programu volebného ako krajskí poslanci, samozrejme, že sami by sme to nedokázali. To znamená, že sme veľmi šťastní, že to bude o chvíľočku stať, ale ďalšou vecou je, že chcem poďakovať za pomoc všetkým ostatným poslancom, čiže bez rozdielu politických strán, alebo teda nezávislosti a bez politikárčenia sme sa spojili a dielo sa podarilo. Veľmi pekne vám ďakujem. Chcem poďakovať pánovi predsedovi za pomoc a podporu. Ďakujem pani primátorke. Vidíme, že keď sa spojíme, takže to ide. Ďakujem pekne. A ja by som sa veľmi rád poďakoval pánovi predsedovi Banskobystrického samosprávneho kraja Janovi Lunterovi aj pani primátorke mesta Zvolen Lenke Balkovičovej za súčinnosť a kolegom poslancom za aktivitu, či už dopravnej komisii alebo priamo v zastupiteľstve. Naozaj sme od prvého dňa bojovali za tento kruhový objazd ako prioritu. Ja o to viac, že ja tu bývam na Rákoši a každé ráno zažívam tie prekérne situácie, ktoré tu na ceste vznikajú, kde človek nevie, či ho skôr niekto narazí z boku, alebo ako slušný vodič vždycky zastanem na prechode prechodcov a tam s obavami čakám, či do mňa niekto zo zadu nenarazí. Tá križovatka je naozaj veľmi zlá. Ja sa teším, že po zmene vo vedení Banskobystrického samosprávneho kraja sa aktívne pristúpilo k riešeniu tohto jedného z najhorších dopravných miest, nielen do Zvolenia. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Myslím si, že toto bude záver, čo sa týka tých monológov, a vidím tu zástupcov médií. Ak máte teda záujem o individuálne rozhovory, nech sa páči, môžete si postupne rozobrať respondentov a opýtať sa ich, čo vás k tejto téme zaujíma. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, ďakujem, že ste všetci prišli. Verím, že pri takýchto dobrých správach sa budeme stretávať čoraz častejšie. Ďakujem ešte raz.